Bola som veľmi malé a hyperaktívne dievča. Začala som sa veľmi venovať futbalu a začala som sa trošilinku správať ako kalan, ale nevydržalo to dlho. Potom som začala spievať a to bol veľmi dôležitý krok v tomto živote, pretože spev sa venujem doteraz. Potom som začala milovať zvieratá a mať veľmi veľa kamarátov, to bolo tiež super. A potom prišiel YouTube. Toto videjko má nasilal názov tajomstvo, pretože tu na fakt o nejaké tajomstvo ide. Toto tajomstvo vie veľmi malo ľudí a toto tajomstvo sa týka YouTube. Preto natáčam toto videjko, pretože tie komentáre pod videami, napríklad typu videjka ti striha Moon ťa poťahala na YouTube. Ha, Klára, ty si tak poťahana od toho tvojho brata, že ma až to bolí! 20 000 odberateľov by si nemala, kebyže neexistuje Moon. Moon ti požičala všetku techniku, Moon ti všetko kupuje, ty si nič nedokázala, dokázal to len tvoj brat, ktorý ťa potiahol, pretože on je známejší a tak ďalej. Hovorila by som tu až do rána. A tu by som vám išla v tomto videjku vysvetliť, ako to všetko bolo. Fakt, ako to všetko bolo. Ako keby môj YouTube live. Takže je to zároveň aj moje tajomstvo. Toto videjko som chcela natáčať úplne inokedy, chcela som to niekedy dať do Draw My Life alebo tak nejak, ale fakt ma to už presvedčilo, že musím to dať za 20 000 a už to nebudem ďalej zdržiavať a môžeme ísť nie na to. Takže môj brat Moon je môj brat. Ako mali sme celkom boli závislí na počítači, ako kto by, ako mali niečo sa hrať na počítači. Sme hrali rôzne online hry, aspoň ja. No, online hry sme hrali, áno. Rôzne hry, kreslené, logické a tak ďalej. A vždycky sme to mali tak rozdelené. Hodinu môj brat, Moon, alebo radšej ho budem volať Samo v tomto videu. Hodinu mal povolené Samo a potom ďalšiu hodinku som mal dovolené ja. Tak toto fungovalo, ale niekedy aj cez moju hodinku sme si spolu zahrali nejaké spoločenské hry a vôbec sme sa pritom nehádali a bola to veľká sranda. Ale potom prišlo jedno obdobie, kedy ma to sklamalo, ale bolo to zároveň aj fantastické obdobie, pretože inak by som tu nebola. Ako nebola by som tu na YouTube, no nie, že by som sa nenarodila. A bolo to vlastne tak, že môj brat začal byť divný, začal si šporiť na rôznu novú techniku, ja som nechápala na čo, začal hovoriť do nejakého mikrofónu, čo som ja vôbec nechápala, hral pritom Minecraft a tak ďalej, volal s nejakými kamarátmi a ja som fakt nechápala, že sakra, čo to je? Natáčal celé videjko cez svoju hodinku a cez moju hodinku strihal video, čo bolo pre mňa fakt, že aha, už môžem ten ešte hrať tie online hry alebo nie. Som bola strašne z toho nervózna a on mi hovoril, že Dobre, okej, za chvíľku ťa pustím. Aj keď sa to nikdy nestalo, pretože vždycky už potom prišiel domov rodičia a vždycky, chodte het. Takže kazali nám, aby sme išli preč. Bolo to tak, že ja som vždycky pri bratovi sedela, ako on strihal videjka a nejak som si zapamätala tie veci, ako to tam niekde robil. Áno, proste, keď stlačíš tlačítko S, no tak to znamená, že urobíš strih. Keď podržíš CTRL a dačo urobíš myškou, no tak urobíš tak rýchly záber a pomalý záber. A toto si ja všetko pamätám proste od malička. A takto som sa naučila strihať videjka. Áno, fakt, ja neviem, ja si to proste pamätám. Neviem, ako to je, že tak si môžem zapamätať veci, aj keď si zo školy neviem zapamätať nejakú látku. Ale je to asi tým, že je to vec, ktorá ma baví. Aj bavila. Dúfam, že ste to nejak pochopili. To sa niekedy mrzí, že mi ľudia píšu, že tebe strihá videa Moon, Však máš také isté strihy, jak Moon, to ti určite strihá on, ty si len taká. To vôbec nie je pravda, má veľmi podobné strihy ako môj brat. Mal som jednoho času aj podobný banér ako môj brat, pretože grafici mi hovorili, že tvoj brat je Moon, ty musíš mať taký istý banér ako on. Proste bol z toho celý myšu. Dobre, okej, nechoďme do budúcnosti. Takto som sa vlastne, vždycky som ho pozorovala. Okej, ja som to nejak ignorovala a tak som na YouTube natáčala ako keby s mojou kamarátkou, s ktorou sa už menej bavím teraz a veľmi ju tu vo videu nechcem hovoriť, lebo viem, že jej by sa to nepáčilo a žiadnu ukážku z týchto videí nebudem ukazovať, pretože by to bolo také divné. Mali sme založený kanál Free Fun TV, kde sme nikdy v živote nedali žiadne videjko, len tie videjka, ktoré sme robili, mám uložené v počítači a raz za čas ich pozriem. Napríklad sme mali videjko Slovný futbal a to ako, to je asi také jediné z tých najspomienkovejších videí. Pretože vtedy mi videa musel strihať brat, pretože vtedy som ešte bola strašne malička a neviem, ako som si to vtedy nemohla až tak pamätať, ako si to pamätám teraz. On mi strihal tie videjka, aj keď tak amatérske, keď sa mu veľmi do toho nechcelo, ale
zostriehal mi ich nejak. Áno, tento bolo tiež dobré obdobie, pretože vždycky som s tou kamarátkou bola vonku. Vždycky sme si pozerali nejaké Gogové video a potom Hogiho video a vždycky sme to nejak skopírovali. Chceli sme natočiť rôzne challenge a tak ďalej, ale nakoniec to nevyšlo a zapadlo to. Prešiel asi tak jeden rok a mňa napadlo, ja by som zase mohla natočať na YouTube. Viete, aké som tie začiatky mala veľmi komplikované. A neuveríte, ja som potom začala natáčať, pripravte sa na smiech a na najväčšiu trapnosť pre mňa, začala som natáčať náramky z gumičiek. Fakt, mne som sa plakala normálne od tej trapnosti. Natáčala som náramky z gumičiek. Natáčala som asi nejaké dve videjka a to bol fakt veľký cringe. Takže ahojte pri mojom prvom videu. Dneska, ja som Klára a som sa rozhodla, že budem gumičkovať, lebo je to veľmi dobrá vec. A fakt, 9-ročná Klarisa, to úplne bolo mimo, vyjadrovala som sa tam úplne hrozne. To moje predstavenie na začiatku, že ahojte, ja som Klára a budem točiť na rámky z gumičiek, bolo úplne strašné. Všetko bolo úplne strašné, všetko som len odkopírovala, no jedine tá chovodnička, to bolo... Moje vytvorano. Mimochodom, tie videjka mám súkromných uložené na kanáli Klára Miščíková. Takže kanál Klára Miščíková bol niekedy popomenovaný nejak na rámky z gumičiek Klára alebo tak nejak. Potom som to premenovala na Klára Miščíková. Takto som natočila videjka, moc ma to bavilo. Som tam začala dostávať komentáre, že ty si úplne sympatická, ty si úplne super. Spolužiaci mi na to, spolužiačky mi na to pekne reagovali, že Klára, ty si ma úplne čo pekné veci z naramiek z gumičiek robiť. Z gumičiek len, nie z naramiek, z gumičiek. A bolo to tiež veľmi pekné obdobie. Ako všetky obdobia YouTube sú presne pekné. Niektoré vedia vám som srdiečko a niektoré nie. Potom som tam postupne začala dostávať hate komentáre, pretože jedno videjko sa mi zdá, že som začala, keď som bola chorá a ľudia mi tam kritizovali aj moje vyjadrovanie, aj moje strihy, aj moje všetko, proste to bolo divné. A trošku som z toho bola sklamaná, ale nejak som si to nevšimala. Potom to nejak zapadlo, neviem, prestala som byť aktívna na tom. Potom som tam videla prvé spevacké videjko, ktoré je ešte vždycky verejné na kanáli Klára Miščíková. Tuna budete mať niekde v kartách, tuna asi pravdepodobne. Môžete si ho pozrieť, som tam naspievala pesničku O šaty, keď som bola štvrtačka, alebo piatačka. Už neviem. A potom mi tam ľudia začali vypísať, že toto nie sú narámky slumiček, odchádzam a tak ďalej. Veľmi odberateľov mi ubudlo, ale veľmi veľa odberateľov mi fakt pribudlo. Bola som z toho veľmi rada. A potom môj brat začal byť známejší na YouTube. A to bolo tak divné pre mňa, pretože on chodil na rôzne kraftony do Prahy, na Forfans do Prahy a tak ďalej. A mne to bolo hrozné pre moje srdce, pretože ja som mu malilinko zavidela, alebo tak nejak, že on má taký pekný život youtuberský. On je tak známy, on chodí na také rôzne akcie, on sa pozná s toľkými ľuďmi a mne to bolo strašné ľúto. Tak som si povedala, že posledná šanca, vytvorím si posledný krát YouTube kanál a keď to nezabere, no tak už fakt budem normálnym človekom. Vytvorila som si kanál Klarisa 7777. Tento kanál sa niekedy volal Klarisa 7777. Takto som sa volala aj v Minecrafte, tak why not? Prečo sa tak nevolať aj normálne na YouTube, áno. A na kanál Klarisa 7777 som videla prvé videjko, čo bolo intro a vtedy, ja neviem, som mala takú spršku. Neviem, to som divne povedala. Ale vtedy to bolo pre mňa dosť divné, pretože veľmi veľa ľudí mi na to videjko začalo reagovať pozitívne a ja som bola strašne z toho rada. Že aké je to super intro, aké to bol template, že ty budeš určite dobrá youtuberka, keď tak začínaš, máš veľmi pekné meno a tak ďalej. A bola som z toho veľmi rada, tak som natočila prvé videjko, ktorú som si sama strihala. Takže čaute, ja som Klaris a ja vás vítam u ďalšieho videa, prvého videa. A dneska si zahrajeme na Game Teame. To tam ani jeden strih nebol, tam bola pridaná len hudba a nejaký text, áno. Mal som tam Vareskin, začala som nečakane Minecraftom. Komentovala som tam úplne na nič. Používam z toho videjka aj jednu scénku, ktorá sa volá, alebo v ktorej hovorím, že ja nie som veľmi anglická majsterka. Ale aj tak som mala pozitívne komentáre na to video. Jeeee! Yeah! Tak som prestala byť aktívna, pretože moje rodičia to zistili. Proste ja som sa nebola veľmi rada, mne to bolo úplne trapné. Môj brat len o tom jedine vedel, lebo ja som sa nebala diskutovať o tom s mojim bratom, áno. No a vlastne som asi také 2 mesiace
nebola aktívna. A potom sme obaja s bratom boli na varotke, takže sme vlastne boli chorí. A brata napadlo, Klara, nechceli by si so mnou natočiť nejaké video? A ja, dobre, ok, v pohode. No tak som s ním natočila videjko, ktoré malo veľmi veľký úspech a pozitívne komentáre. A môj brat dal do popisku videa môj YouTube kanál a dal to aj do komentára, že Clarissa má YouTube kanál, môžete jej dať odber. No a z toho som bola veľmi rada. Veľmi mi brat pomohol, ja som to ani sama nechcela, on bol taký milý. A potom som pravidelne začala natáčať na YouTube a dopracovala som sa až k tomuto, áno? A tam sa mi začali objavovať komentáre. Ha, Klára, ty si tak poťahaná od toho tvojho brata, že ma až to bolí! A vlastne to bol môj youtuberský život. A na záver by som sa vám chcela veľmi poďakovať za 20 000 odberateľov, že je to pre mňa fakt veľmi veľa. Tak ma to pozbudilo. Pribudlo veľmi veľa ľudí. Neviem uveriť, že 20 000 ľudí proste stlačilo na tlačítko odber. Neviem si predstaviť, že 20 000 ľudí by teraz bolo okolo mňa. Však to je sakra veľa, keď si to tak uvedomíte. Už 70 alebo 100 je strašne veľa. Ďakujem, veľmi veľké ďakujem. Ani neviete, ako som sa z toho radovala, keď som videla tam 20 000. Každý deň som kontrolovala, že či nemám náhodou 20 000 odberateľov, ale v jeden deň to prišlo. Veľmi veľké ďakujem, fakt si to vážim. A hovorila by som to až do rána, ale ďakujem. Ok, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Keď sa ti toto videjko páčilo, no tak určite nezabudni dať like. Odber. Hej, ahoj. Ok, takže čaute. She my cherry cola, she gon' keep me sober. Now make it get closer, bubbling like a soda. Sweeter than a champagne, smoother than a Coltrane. Keep me from the Chardonnay.